Keď sa pred niekoľkými rokmi rozhodli v automobilke Hyundai viac angažovať na našom kontinente, bolo im zrejme, že sa budú musieť prispôsobiť vkusu náročného európskeho motoristu. Išli na to od základu. V Rüsselsheime v Nemecku pripravili výskumné a vývojové centrum. Za šéf-dizajnéra angažovali Thomasa Birkleho, ktorý prišiel s novými nápadmi a fluidným dizajnom. Ten sa v Európe páči. Po prvých úspechoch s malými modelmi prišla počase potreba postaviť auto aj v D kategórii a spraviť konkurenta osvedčeným nemeckým značkám. I40-ka sa ujala a predali z nej viac ako 100 000 kusov. Brali ju flítoví zákazníci aj súkromníci. Je tu čas na redesign. Zmenila sa predná maska, predný nárazník a nové sú aj predné svetlá. Zmenili sa aj zadné svetlá, sú teraz o čosi väčšie, lepšie badateľné. Kufor zostal v pôvodnom objeme pekných 525 litrov. Po sklopení zadných opradiel odveziete aj dlhšie predmety. Vďaka rázvoru 277 cm ponúka toto auto vzadu kráľovský priestor. Hoci vonkajšie línie karosérie pripomínajú kupé, v interiéri je dosť miesta nad hlavou a posadí sa sem aj dáma v klobúku. V snahe zaloviť v segmente luxusnejších automobilov strednej triedy sa konštruktéri posunuli vpred aj pri výbere materiálov aplikovaných v interiéri. A posádku hýčkajú milými pozornosťami ako trebár s vyhrievanými zadnými sedadlami. Tvar a dĺžka zadných sedákov by mohli byť vzorom viacerým výrobcom. Interiérové línie sa veľmi nemenili, zostali v podstate rovnaké, pribudli však nové materiály a nové farby. Navyše, I40-ka dostala niektoré technické prednosti, ktoré boli doteraz vyhradené len Genesisu. Teraz už I40-ka číta dopravné značky na trase a má aj varovanie pri vybočení z jazdného pruhu či adaptívne Vixenóny. Ostatné ovládacie prvky a technické záležitosti zostali v pôvodnom stave. Ich aplikácia sa odvíja od stupňa výbavy, ktorú si v limuzíne zvolíte. Ak sa rozhodnete pre najvyššiu, zaplatíte takmer 30 000. Viac ako polovica doterajších majiteľov I40-ok si zvolila práve takýto motor. Turbodieselová 1.7 má v novej edícii mierne zvýšený výkon na 104 kW, teda po starom 141 koní a krútiaci moment 340 Nm. Už samotné rozmery karosérie a podvozku tohto modelu sú pred prípravou na vyvážené, skôr pohodlné jazdenie. Ale v Rüsselsheime hľadali ďalšie možnosti, ako zlepšiť prejazd zákrut a prišli so systémom ATCC, ktorý pribrzďuje vnútorné koleso v zákrute, čím simuluje funkciu samosvorného diferenciálu. Takže sa dá jazdiť dynamicky a auto je v zákrute stabilnejšie.